21. slnovratový deň, december roku 2024, Haliny 990. A to je ten kopček taký skalnatý, ktorý sme videli stále do toho kopčeka. A ten kopček sa volá Sidorovo. Naozaj strmé brala. Lyžovačka dobrá, na to sa pozrieme, ale naozaj sme oproti slnku. Takže Haliny 990, hotel Malina, Malino Brdo, Malinné, Malinu, takže je tých zemepisných názov viacej a trošku je v tom chaos, ale nevadí, mne to nevadí, Ružomberčania ma opravia. Takže Haliny 990, spolucestujúcim stačilo Sidorovo a vlek Malinné, oficiálne podľa map. Bol som tam hore pred 4 rokmi, takže výhľad sa je fantastický. No a budem vidieť aj veľkú fatu, veľmi dobré. Ale ďalej už len opatrné. To je aj nie pohorie Vtáčnik, ale Vtáčnik kopček. Z Černovej sme tam boli pliešky a takéto zaujímavé body a vidíte, tu sa odtiaľ lyžujú. Hudba, Budha, snehu je na lyžovanie dosť. Takže Malinné, Ružomberok a okolie. A tamto veru aj nejaký stoh by tam mohol byť. Dobre som videl aj Ružomberok, aj Choč, ale nie z tejto sveta strany. Takže Haliny 990 a pokračujeme ďalej. Sidorovo a skalky vyzerajú takto. Slniečko naozaj fantastické. Pekný deň a verím, že neľutujete aj vy, keď budete pozerať tieto videá. Takže bomba. A ešte výhľad na nízke Tatry, na Veľkú Chochulu, Malú Chochulu, Prašivu, Salatín. A toto je naozaj obľúbený kopec Sidorovo 1099. Fantázia. Mám len pár minút, lebo spolucestujúci už mali dosť do Sidorova. Naozaj city, výstup a krása. Nevídaná. No len pozor pád.